Pod názvom Grand Prix 2012 sa ukrývajú aj preteky v jachtingu, ktoré ste mali možnosť vidieť počas víkendu na Oravskej priehrade. Účastníci zo Slovenska, ale aj zahraničia si navzájom vyskúšali svoje sily v tomto vodnom športe. Vznik jachtingu ako športu siaha niekedy do 17. storočia, kedy sa pravdepodobne v Anglicku uskutočnil prvý závod športových plachetníc. V roku 1851 sa v New Yorku zrodila do dnes zrejme najstaršia športová súťaž Americký pohár. Pre slovenských športovcov sú v súčasnosti známe zase medzinárodné majstrovstvá Slovenska a Veľká cena Slovenska v jachtingu, ktoré sa konali v Námestove. 90 účastníkov súťažilo v 9 lodných triedách na 120 lodiach. Bohužiaľ musíme konštatovať, že účasť sa znižuje. Minulého ročníku sa zúčastnilo až 146 plavidel. Účastníci sú predovšetkým domáci, ďalej z Českej republiky, z Poľskej republiky a z Maďarska. Na uvedenú regatu sú ideálne podmienky, keď je minimálne 2 m za sekundu vietor, ktorý sa nemení a otvorená vodná plocha. To znamená, že teraz je aj nižší stav hladiny vody na základe spúšťania a preto sa musíme s flotilou presúvať až ku pred studničku a pred športhotel a slanickú osadu. Celá trať bola dlhá 2 až 5 kilometrov. Nad priebehom súťaže dohliadalo niekoľko porotcov. Vlastne pretekári musia prejsť stanovenú trať a podľa poradia sily sa hodnotia výsledky jednotlivých lodných tried. A bohužiaľ, ten vekový priemer sa zvyšuje a účastníkov je stále menej a menej, pretože jachting je finančne veľmi náročný šport a dúfam, že v budúci rok sa to zlepší. Na majstrovstvá Slovenska som prišla, pretože sem chodím už veľa rokov a pôvodne som sa bála, že tu bude trošku slabšia účasť, ale našťastie prišlo dostatočne veľa lodí, tak sa veľmi teším a dúfam, že sa mi bude dariť. Okrem súťaženia nechýbal čas na zábavu a spoločnú výmenu názorov. 27. ročník majstrovstiev sprevádzala okrem dobrého počasia aj priateľská atmosféra. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.